Vítaj v ďalšej časti série Python pre začiatočníkov. Prázdniny sú za nami a teraz je čas sa opäť niečo nové naučiť. Naposledy sme si ukázali cyklus while. Ten je výborný, keď nevieme, koľkokrát sa niečo má zopakovať. Ale ak presne vieme, koľkokrát sa má niečo vykonať, použijeme cyklus for. Poďme si ho predstaviť. Predstav si, že chceš vypísať 5 krát cvičím Python. Mohli by sme to spraviť rôznymi spôsobmi, buď teda klasicky budeme písať print cvičím Python, alebo využijem skratku Ctrl-D, keď som na tomto riadku, tým skopírujem riadky. Čiže pri 5 krát by to ešte nebola taká extrémna zložitá úloha. No ale čo ak by som ich mal mať 1000? To sa budem 1000 krát takto opakovať. Preto využívame cykly. Konkrétne, keď vieme, že koľkokrát chcem niečo zopakovať, napríklad tých spomínaných 5 krát, tak mi stačí použiť cyklus for. Tak ako cyklus while, tak aj cyklus for má svoj vlastný syntax. Začíname preto vždy for, teraz názov premenej, v našom prípade si môžeme dať číslo, in range, a tu si dáme, že 5 krát, aby sa nám opakovalo. Samozrejme dvojbodka. A vykonáva sa všetko, čo je v tele tohto cyklu. V tele automaticky, keď dám Enter za to dvojbodkou, tak sa mi všetko dá, odriadkuje o jeden tabulátor. My to v tomto prípade môžeme využiť a my vrátime tento náš print dovnútra, do tela tohto cyklu. Takže ešte raz, slovo for znamená opakuj, teda rob niečo viackrát. Číslo je premena, do ktorej sa budú postupne ukladať čísla. Ty si to môžeš pomenovať hociako, túto premenu. Potom máme in range, znamená vezmi čísla od 0 po 4. Cyklus začína tak, že ide 0, 1, 2, 3 a 4. Dohromady je to 5 čísiel. 5 krát sa vykoná tá činnosť. Keď to spojíme teda dohromady, opakuj 5 krát a vždy ulož ďalšie číslo do premenej číslo. Čiže na začiatku bola 0, v prvom cykle potom 1, 2, 3 a 4. Takže ešte raz, ako to celé funguje dohromady. Program sa pozrie na range 5 a zistí, že tam má čísla 0, 1, 2, 3, 4. Do premenej číslo dá najprv číslo 0. Vypíše cvičím Python. Potom dá do čísla číslo 1 a znova vypíše cvičím Python. Takto to zopakuje až po číslo 4. Výsledok je text cvičím Python a vypíše sa 5 krát. No samozrejme si to spustíme, aby sme zistili, že nám to 5 krát vypísalo. Cvičím Python 5 krát. Keby som chcel zistiť, čo je v tom čísle, dopísal by som ešte print a to dané číslo. Čiže najprv by nám malo vypísať cvičím Python a v tom pod tým riadkom by malo byť na začiatku 0, 1, 2, 3 a 4. Skúšame. Je to tak. 0, 1, 2, 3 a 4. Čo ak by som sa teraz rozhodol, že chcem vytlačiť si čísla od 1 po 5. My vieme, že toto číslo nám reprezentuje 0. Na začiatku. Prvý cyklus je 0. A posledný je 4. Aj keď tu máme 5. 5 krát sa si síce zopakuje, ale číslo začína od 0. To môžeme vyskúšať takým spôsobom, že dám preč tento print. Že ešte raz 0, 1, 2, 3, 4. Jedna z možností je, že za týmto číslom jednoducho dám plus 1. Automaticky mi vypíše 1, 2, 3, 4, 5. Lebo to číslo, čiže 0 plus 1 je jednotka a tak ďalej, 4 plus 1 je 5. Toto je jedna z možností, ako to môžeme vyriešiť. Druhá možnosť, že priamo vo funkcii range napíšeme, že chceme, aby začali jednotkou, dáme čiarku a v tomto prípade končí šestkou, lebo posledný cyklus
sa nevypisuje, už sa 6 sa nevypisuje. Máme jednotku, tým začína a skončí pred 6. Čiže 1, 2, 3, 4, 5. Vždy to o jedno je menej. Vyskúšame, spustíme. A vidíme 1, 2, 3, 4, 5. Ak by som to chcel teraz počítať napríklad po dvoch, že začnem na jednotke a chcel by som končiť napríklad na 12, respektíve na 11, do 11 vypíše. Ale ja si to chcem vypísať po dvoch, každé druhé číslo. Čiže ako by to teraz vyzeralo? Skúsim si to spustiť. Vypíšem mi prvé číslo, o 2 sa posunie, je 3, zase o 2, 5, 7, 9 a 11. Ak by som si sem dal 3, tak každé tretie číslo mi vypíše. Najprv prvé číslo, na ktorom začínam, a plus 3. 4, 7 a 10. Áno, aj keď tu máme po 12, tú 12 nám už nevypisuje. Vypíše to maximálne po 11, ale v našom prípade 7 plus 3 je 10. A čo sa ešte všetko dá s cyklom for robiť? Napríklad tu sme mali čísla. Čo ak by sme sa rozhodli, že nebudeme riešiť čísla, ale napíšeme for, teraz si dáme, napríklad pomenujeme si to ako znak, in, a tu napíšeme string, napríklad ahoj. Zase musí byť dvojbodka. A teraz si môžeme dať vypísať, čo ten znak nám zobrazí. Čo si myslíte? Ak ste si mysleli, že vypíše každé jedno písmenko zvlášť pod seba, mali ste pravdu. Vidíte A, H, O, J a pod sebou. Vždy na nový riadok. Čiže prešiel nám celý string a po jednom písmenku nám to rozobral na drobné. Čo sme sa dneska naučili s cyklom for? Takže ešte raz si to dáme. Napríklad for číslo in range. Dám si 5 krát, že chcem niečo zopakovať. Vypíšem číslo. Takže keď teraz spustím program, vypíšu sa mi čísla pod sebou 0 až 4. Ak by som chcel dosiahnuť, aby som mal 1 až 5, napíšem si 1 až 6, keďže 6 už mi nezapočítava. Vyskúšam 1, 2, 3, 4, 5. Výborne. Čo ak sa rozhodnem, že chcem vypísať len každé druhé? Tak pridám ešte ďalšiu čiarku a za ňou dvojkou. Jednotka plus 2 je 3, plus 2 je 5. A naposledy sme si ešte ukázali, že namiesto pozerania čísel môžeme sa pozerať priamo do stringu. Ja si to označím ako string, našu funkciu range. A teda nie je to číslo, je to znak, ale to je jedno, ako si to pomenujeme. Keď to spustím, tak mi to vypíše pod sebou všetky znaky, ktoré boli v tom stringu našom. Čiže používame for, keď vieme počet opakovaní, alebo máme konkrétny rozsah hodnôt, ako je v našom stringu, že vieme konkrétne, koľko tam tých hodnôt je. Na rozdiel od while tu netreba nastavovať a zvyšovať premenu. Všetko spraví for. Čiže while používame, keď nevieme, koľkokrát sa to zopakuje. Napríklad čakáme iba nejaký vstup, ale nevieme, koľkokrát sa napíše. Pri for, keď vieme presný počet opakovaní, alebo prechádzame cez nejaké hodnoty. Samozrejme, že sa nejedná o posledné možnosti, ktoré cyklus for má. Môžeme napríklad prechádzať zoznamy, slovníky, dokonca aj súbory. Ale to si necháme všetko na neskôršie. Zatiaľ nám stačí to, že vieme vypísať čísla a vieme si vypísať znaky v konkrétnom stringu. Najlepším spôsobom, ako sa naučiť robiť cyklus for, aby sa ti to dostalo pod kožu, je robiť si cvičenia. My si môžeme teraz spraviť tiež jedno také jednoduché cvičenie.
napríklad jednoduchý vzdelávací program, v ktorom si používateľ vyberie číslo a pomocou for cyklu dostane 5 otázok na precvičenie násobilky. Program počíta správne odpovede a na konci vyhodnotí výsledok. Je to relatívne jednoduchý program, ktorý sa dá zmaknúť do veľmi krátkej doby. Poďme na to. Napíšem si print a teraz si dám nejaký úvod. My by sme sa ho mohli opýtať na začiatok, ako sa volá, aby sme to trošku zlepšili ten program. Takže napíšeme si premenu meno, do ktorej si vložíme input a dám si za tým, aby to bolo všetko, aby to začínalo veľkým začiatočným písmenkom. Ak by náhodou napísal meno s malým. By sme mohli mu napísať ahoj, to dané meno, napríklad v môjom prípade Jaro. Ahoj Jaro, poďme si precvičiť násobilku. Použijem formátovaný string. Tu si vložím. Teraz by sme si mali vybrať od užívateľa nejaké číslo, že ktoré číslo by si chcel potrénovať. Čiže opäť získame nejaký vstup. Máme číslo. V našom prípade teraz bude vstup integerový. Input. Najskôr začneme, že si zapíšeme správne odpovede. No a začneme našim cyklom for. Položíme presne 5 otázok. Čiže napíšeme for, zatiaľ si dáme dočasnú premenu ako i, in range 1 až 6. Získame teraz náhodné číslo pomocou knižnice Random Randit, ktorú si budeme najprv musieť importovať. No a napíšeme si premenu odpoveď, do ktorej vložíme otázku od užívateľa, že koľko je číslo, ktoré si vlastne ho zadal, krát to náhodné číslo, ktoré sme si my vygenerovali pomocou funkcie random. Pokiaľ je odpoveď správna, čiže ak je odpoveď tá istá, ako keď si počítač priamo vyhodnotí, že číslo vykráti s tým náhodným číslom, tak mu vypíšeme, že správne. A pridáme jeden bod do našich správnych odpovedí. V inom prípade mu napíšeme, že nesprávne a môžeme mu napísať, že správna odpoveď bola číslo krát to náhodné. Takže tiež mu Python priamo zobrazí ten výsledok. No a nakoniec tu máme vyhodnotenie výsledku, čiže by sme mali vypísať to konkrétne meno, koľko získal správnych odpovedí a z koľkých, čiže z 5 bodov. No a ak mal presne všetky správne odpovede rovné 5, čiže všetky 5 bolo správne, ak má všetky správne odpovede, čiže všetkých 5, tak mu vypíšeme skvelé, si majster násobilky. Prípadne, že ich má menej, ale viac alebo rovných ako 3, tak mu vypíšeme veľmi dobre, ale ešte trochu potrénuj, alebo ešte trochu tréningu bude treba. A v prípade, že má menej ako 3, tak mu napíšeme nevadí, skúšaj ďalej, učenie robí majstra. No, skontrolujeme si chybičky. Vidíme, že nám tam niečo svieti naviac. Zadaj heslo, to nám ešte zobralo z bývalého programu, že odstraním si z prebytočnosti.
a všetko funguje ako má. Či? Nefunguje všetko ako má? Ako si nám to počíta všetko zle? Skontrolujeme, kde je chybička a už to vidím. Treba prepísať náš input na integer, treba ho prekonvertovať, lebo naša odpoveď nemá byť stringová, ale má byť integerová. No a teraz už by malo fungovať všetko ako má. Budeme si to vyskúšať. Sedí vec. Super. Takže náš ďalší program je na svete. No a teraz je čas na prestávku. Ak si niečo ešte poriadne nepochopil, pozri si video znova, poprípade choď na stránku www.redbullacademy.com a využij priamu interakciu s lektorom, ktorý ti pomôže dovysvetliť, čo budeš potrebovať. Zatiaľ ahoj!